Ahojte, som tu s ďalším tipom, ako sa pripraviť na maľovanie svojho možno prvého obrazu. Ako si správne pripraviť farby, aby mi pekne teda maľovali tak, ako potrebujem. Tak predtým, ako s nimi začnem zaobchádzať, tak mám nachystaný takýto sprej s vodou a tie farby si proste nastriekam a oni vlastne pustia ten pigment, ktorý ja potrebujem nanášať. No a až potom začnem vlastne nanášať. A ešte jeden tip vám dneska ukážem, ako ustrážiť farby na svojom výtvore, čoho sa naozaj veľa z vás bojí, aby sa neroztiekli tak, ako ich nechcem. Že ak ich chcem mať takéto pevné, neroztečené, tak idem farbou do suchého výkresu. A keď ich chcem mať roztečené, že chcem, aby sa mi vlastne rozpíjali, predtým